Zvuk štartera, prudké naskočenie plochého šestvalca, hlboký basový podmas, zvuk turba tu nehľadaj. 0, 100, 3,4. Zabudni na komfort, toto je čistý kov. 6 valcov v rade, nie je boxer v zadnej časti. Atmosféra reve, kým sa asfalt pod ním nevznieti. Žiadne turbo, žiadne ticho, len čistá mechanika. 9000 na budíku, v ušiach ti to zaniká. Stuttgartská krv, v žilách prúdi benzín. Strieľam z výfuku, kým sa mesto nezmení na tieň. GT3 vrieska ako beštia v klietke. GT3 nevidíš ma, som len šmuha na asfalte. 9000 otáčok, srdce bije v tempe. Piestovou vládni tú silu, stať sa kráľom všetkých miest. Hudba stíchne, len zvuk podradenia. Vrum, vrum, PDK, radi skôr než stihneš mrknúť okom. Karbonové krídlo reže vzduch pod vysokým tlakom. Si prilepený k zemi, gravitácia je len mýtus. V každej ostrej zákrute cítiš ten pravý status. Zvuk auta miznúceho v diaľke, kde vyťahnina. Legenda nepotrebuje ticho, len voľnú cestu. Legenda nepotrebuje ticho.